No tak, vítajte u dnešného videa. V tomto videu, môžete si všimnúť, že už som ho trošku pušol, toho Mortisa, ale to video som trošku pokazil, tak iba pokec taký. Pušoval som to túto s Kickom on Game. Tu môžete vidieť, že sme sa trošku aj dohadovali. Tak, teraz mi to vyvolalo, lebo nevie, že čo sa deje. Tak, ako som už hovoril, že poďme natáčať. No, tak by som vám chcel ukázať jednu hru a budem sa tak pokecať. Dobre. Takže pošli sme ho tak na 15. Neviem, čo sa mi stalo s tým videom, ale proste nezastavilo sa mi to, keď som to zastavil, nešlo mi to vôbec zastaviť, tak mal som s tými také problémy, dúfam, že toto mi pôjde už. Keď nebude vydané, tak budete vedieť, že mi to už išlo. No tak toto bude. Dobre. Teraz by sme to mohli vyrať, ale máme tu celý super, animáky. Dobre, animácii. Dobre, pekne. Ten debug bol dobrý. Dobre. Yes. Napíšte mi do komentárov, ako brawlera by som mal potom pušovať. Clancyho. Baza budem mať potom za pár dní. Takže toho by som tiež mohol. Ďalej by som ešte mohol koho. A potom vám ukážem brawlerov, aký ešte mám na tomto účte. No nedarí sa nám teraz túto hru. Hodnoťte moje skill v komentároch 1 až 10. Yes, pekne. Dobre, tohto zničím. Nezničím ho. Dobre, pekne. Dobre. El Primo si ide. Dobre, toho som trošku aj pokazil. Trošku sa to aj hambím, ale nevadí. Poď, Shelly tu dá, nedá. Nevadí. Budú aj iné šance. Mám to. Yes. Škoda. Marce, tak toto asi prehráme, no nevadí. Trošku padnem na trofeje, ale nevadí. No, tak... Yes! Dobre to tam dal ten typek. Že to tam dal dobre. Teraz pak. Ja som nezobral tú loptu. Ja som to strašne pokazil. Ne. Poď, my to dáme. My to dáme. My to dáme. Dáme to. Nedáme to. Pokazil som to dosť. A možno to bude stať aj celú víru. Yes. Niekto si to pustil običku, nevadí. Možno to nebude rušiť. No, tak 1-1, nevadí. Aspoň, že nepadne, bude underdog. Nie, nebude. No dobré. Dobre, tu máte tých brawlerov. Frank, Shelly, Nita, El Primo, Poco, Jessie, Penny a Clancy. Napíšte do komentárov a čus.